Tak čo sa týka zápasu, ten zápas bol od začiatku troška nervózny na môj vkus, ale aj domáci v tých úvodných 15 minútach nás dostali svojou aktivitou, dobrým pressingom do ťažkej situácie. Nevedeli sme sa z toho dostať, hoci snaha bola veľká. Potom sa bol úsek hry, kde sa zápas vyrovnal. Mali sme loptu a hru pod kontrolou. To prakticky bolo až do konca polčasu. Škoda toho gólu, ktorý domácim veľmi pomohol a nás dostal do veľmi zložitej situácie, nakoľko tak silné mužstvo, ako je grécke, doma, keď ešte vyhrávajú, a otočiť zápas je veľmi ťažké. Hoci snaha bola, boli aj náznaky šanci, samozrejme aj domáci už viac do otvorenej obrany mali viac priestoru, ale nedokázali sme to otočiť a zápas sa skončil 1-0. Takže asi toľko. Tak ja si myslím, že čo sa týka Pečovského, samozrejme svoje úlohy si splnil. Bol tam, kde mal byť. Samozrejme hral proti Samarasovi, čo je veľmi kvalitný hráč. Treba rešpektovať to. Nastúpili v inom rozostavení, takže o to mal sťaženejšiu úlohu. Čo sa týka potrotového hráča, ja si myslím, že Vlado Weiss má danosti, schopnosti na to, aby bol na tomto poste veľmi kvalitný hráč. Takže tam som nevidel. Ja som prakticky kvôli tomu som chcel hrať na dvoch, zvratiť cez štandardky a cez vysoké lopty som sa chcel dostať zavere do tlaku, takže tam ostal Nemec, išiel k vede kvôli tomu, išiel tam, aby sme získali výškovú prevahu, tam boli situácie, kde sa niečo mohlo dať. No a to už potom nebolo potrotovom útočníkovi, pretože sme hrali inač. Tak samozrejme Miňo Stoch vie hrať lepšie, takže aj on musí do toho kolektívu teraz troška sa vžiť a som presvedčený, že v budúcnosti bude podávať lepšie výkony. Snaha bola niečo dobre, niečo horšie, ale Miňo vie lepšie hrať. Súhlasím. Nepredpokladal som, že také niečo môže byť. V polčase som na to ich dôrazne upozornil. Myslím, že druhý polčas v tomto zmysle bolo zlepšenie. Treba sa pýtať hráčov. Sú to dosť skúsení hráči a veľa zažili. Takže treba sa spýtať hráčov, prečo také reakcie. Oni to na ihrisku lepšie cítia, vidia, takže treba sa ich spýtať. Pretože sme hrali proti dobrému superovi. Tak viete, vo futbale, aby super získal lopty pri dobrom držaní, stojí to strašne veľa síl a oni potrebovali vydýchnuť. Prvých 15 minút je to stalo strašne veľa, aby nás dostali pod tlak. Potom sme mali viac priestoru a šikovnou kombináciou sme ich utlmili a čakali na vhodnú príležitosť. Škoda, že niektoré veci sa nedotiahli do lepšieho konca. Janovi som nepovedal nič.